Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Sme v časti Začiatočník a venujeme sa reťazcom v JavaScripte. Tentoraz už nebudeme pracovať priamo na tej stránke Kodiri, ale poviem vám teóriu, ktorá vám umožní vyriešiť druhú úlohu v časti reťazce. Budeme používať trochu zvláštne vývojárske prostredie. Otvoríme si Google Chrome a inkognito okno. To nie je nutné použiť to inkognito okno, ale ja ho použijem. Prejdem do vývojárskych nástrojov. Ja použijem skratku príslušnú pre iMac. Zväčším si to opäť na celú obrazovku a v časti zdroje si nájdem snippety. A tu môžem vytvárať vlastné JavaScriptové súbory. Takže vytvorím si nový snippet a nazvem ho konkatenácia reťazcov. Konkatenácia.js a idem ten skript písať. Môžem si zväčšiť veľkosť písma, to už je priveľa, takto by to mohlo stačiť. No a aby som sa vyhol tomu, že keď použijem premennú napríklad x a nastavím hodnotu na 10 a spustím to, môžem použiť skratku command plus enter alebo jednoducho kliknúť na tú šipku. Do konzoly sa vypíše nedefinovaná hodnota, pretože nič nevytlačujem, ale keby som to chcel pustiť znovu, tak mi tu vyhodí chybu. Premenná x už bola deklarovaná, pretože sme použili globálny priestor. Aby som sa tomu vyhol, tak vždy budem používať množinové zátvorky, čím vytvorím lokálny priestor. A teraz, keď to spustím, vymažem si ešte konzolu. Prvýkrát to prebehlo v poriadku, aj druhýkrát, tretíkrát, žiadna chyba. No a témou dnešnej lekcie bude, ako spájať reťazec s hodnotou nejakej premennej. Táto vidička označuje to, že ten súbor nie je uložený, tak môžem command S dať a mám ho uložený. Tak vytvorím si to nejakú funkciu. No a keď dáme tam názov tej funkcie, napríklad jazyk. Telo funkcie, no a budeme tu mať nejakú premennú. V tomto prípade hovoríme o parametre. Keď budeme tú funkciu volať, tak to meno, ktoré tam použijeme, to je argument. A meno bude vlastne lokálna premenná v rámci tej funkcie. To je aj dobre vysvetlené v sérii Vakata slovensky, ktorú si môžete pozrieť. No a chceme vrátiť teda nejaký reťazec. Môžem použiť úvodzovky, použijem najskôr tie. Že dávam nakoniec bodkočiarku a dáme keby sme to dali takto, že použijeme premennú meno, je môj obľúbený jazyk. Dúfam, že sa tam dáva tu mekeľ. A uložili to a vyskúšali to. Tak zatiaľ sa nič nedieje, pretože na rozdiel od toho prostredia Kodiri, kde sa funkcia volá automaticky, tu si tú funkciu musím zavolať ja.
Môžem ešte použiť formátovanie, to sú tieto dve množinové zátvorky, aby to bolo prehľadnejšie. Nájdem tú funkciu zavolať. Meno tej funkcie je jazyk a zavolám to s reťazcom JavaScript. Použijem apostrofy JavaScript. No a očakávam, že sa napíše JavaScript je môj obľúbený jazyk. Program sa dá spúšťať aj bez toho, že by som ho uložil. Vymažem si konzolu. A nemáme to, čo som chcel. To meno sa nenahradilo hodnotou toho parametra. Pretože nemôžeme to písať takto. Musíme tú premennú presunúť mimo toho reťazca. A nesmieme zabudnúť tam nechať medzeru. Lebo inak by sa to natlačilo na seba. Môžeme si aj to ukázať. Už je to takmer dobre, len vidíte, že tá medzera tam nie je. Takto dáme takto. A už je to tak, ako má byť. Uvodzovky apostrofy sú v JavaScripte rovnocenné. Na rozdiel napríklad od PHPčka, kde je rozdiel medzi apostrofom a uvodzovkami. Tak už by to malo byť konečne v poriadku. Vyskúšame si to. Funguje to aj tak. A keby sme chceli tú premennú meno vložiť priamo do reťazca, tak použijeme inú syntax, takzvaný spätný apostrof. Takže dáme ten spätný apostrof na začiatku aj na konci. Ak by sme to nechali takto, tak to nefunguje. Musíme to urobiť takou zvláštnou syntaxou, že dáme okolo toho výrazu, ktorý chceme vyhodnotiť, dolár a potom množinovú zátvorku. A dovnútra tej množinovej zátvorky vložíme meno tej premennej. A teraz, keď to spustíme, tak už to funguje tak, ako má. No a týmto aj končím túto lekciu. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som.